Ahoj! Takže vítam vás u môjho ďalšieho videa. Teraz tu mám taký mini opening, menší. Asi kúpim si Epic Chestu a spadla mi Mega Lightning Chest. Ešte som chcel počkať v questu na Magical Chestu. No aj, na čo už to nechám na potom. Takže ešte si nám otvoríš svoju chestu. Môžem začať Epic Chestu. Lightning, úplne na nič. Dark Prince, úplne na nič. Skeleton Giant na nič. To si 10 000 goldov za takéto nič. A teraz prichádza tá veľká chvíľa. Otváram Mega Lightning Chestku prvý raz. 6640 goldov. 565 krát Bomber. 20 krát Furnica, môže byť. Goblin Hat, môže byť. 43 Rohox, môže byť. Inferno Tower, tiež. Je tam legenda. 24 Goblin Giant. Zaklím si uči. Magic Archer. Ja budem tradovať. Potrebujem X-Bow. Prosím X-Bow. Prosím X-Bow. X-Bow. Toto bolo také. Mal som si nechať tú peku. Goblin Hat 10 krát. No ale mám tu novú kartu. Jupi, konečne som ju dostal. Magic Archer. To nám na miesto Icy Heart. To je najlepší deck. Jap. 96. Rád. Že vyskúšam nejaký battle s týmto novým deckom. No nie novým, iba nová karta. Magic Archer. 25 krát Rage. Úplne najnižšia karta. Budem mať zákon na 11. Jaké tri mušketina. To je jaký slabý deck vylovaný. Well played. Pretože to úplne na nič zahral. Good game. GG. Ja to Magic Archera ani asi raz nevyužijem. No. Super karta. Archerky. Chodí do Elixir kolektoru. No, ten X-Bow som ho dal trochu nižšie. Pristám logo na jeho skalmu. A mám poveží. Google Game. Zatancuj piečka. Tancuj. No i to je taká ľahká hra.
A dám ho na 3. Magic Archer udiera. A je to výhra. Jop. Golden Chesta. A ešte pred asi 2 dňami mi padla Magical Chesta. Škoda, že nepadla na video. A ešte vylepším Ice Spiritu. Ice Spiritu level 11. Plus 10. A viac damage. A zíde sa. A teraz budem vylepšovať Archerku na level 12 za chvíľu, lebo idem tradovať. Už to mám trade. No i tento tak. Ináč toto je môj klan. Aj 1522 varov. Nič moc. Nevadí. A smile deck. Tak ešte by som si dal 1, 2 battle. 3 trofeje do spooky areny. Shadowman. Konečne Magic Archer. Dokeľu. Peka! Od... No máme poležiť. Ja som nezbadal ten Battle Ram. Nie. Škoda. Zabil to. Druhý Magic Archer. Od na 11 to už nezabije. Don't match her giants. No, to hádal. Zvládam si na to. Nie, banditka! A druhá, to čo si robíte srandu. To jak máme ubrať? Ty máš 8 elixírov, no dobre. Ja si to vypnem. Fireball! Dobre som dal tam Magic Archera. A ten Magic Archer to všetko pokosí. No, ale dosť ma ľúbi. S týmto Magic Archerom to musíš vedieť zahrať. Si dával. Prvý raz použijem X-Ball za toto. Prvý raz som ho použil a už nevedia čo robiť. Aj som ho nemusel vyhrávať. X-Ball, Magic Archer, Ice Wizard. Z Ice Wizardom bol tiež tento deck dobrý. Aj z Elektra. No. A teraz vyskúšam Magic Archer na vešu. Dajte ešte jednu vešu. A škoda. Skúšam ísť ešte s týmto Magic Archerom do turnamentu proste. Obrany spolu. Áno.
útoční. Dáme také nečakané kombo. Nečakané kombo, to vôbec nečakal. Peligroso 5 lakt. O čo sa tu pokúšaš? Joj. O čo sa tu pokúša? Nie! Ja som taký manták. Teraz som to zase dal moc blízko. Týmto X-Voldikom sa moc veľko neposúvam. Som dal na nič. Gigarčera. Aj ty skok. Ja som dal čo zahrať. Čo má stále s tou myčkou? Zatancujem mu mini piečka. Ešte lok. A mal by som to v pohode obrániť. Oj, tak. Koľko má HPčok? Iba 490, to sme. To asi nezerám. Som to nezeral dobre. Dobre som to zahral. 4 arčerky. Do útoku. Jo, ufireballujem. Nie. Skôr on mňa Dva sklepení. Skôr ma ufireballuje. No toto pôjde do 80. Nie. Čo to je? Čo to teraz, ako to hrám? Nie. Pováž sa ho zabiť. Gigarčera. Zabijem ti to. Neviem, ako mám zautočiť. Neviem na to, čo som to urobil. To banditka to čiaké robí, to čo jej dáva. On sa netrafil. To som sem asi nemal dávať. Tá Valkyria ma poriadne ale štve. Jo, konečne som to asi dobre zahral. Áno, áno! Yes. Good game. To bola tá tesnotka. No, dobre, takže toto by bolo asi pre toto video všetko. Takže čus.